Dobrý podvečer, vážení priatelia. Je tu zase nepárny deň a vysielam 25. časť návratov k myšlienkam Alexandra Dubčeka. A zvláštny dátum 27.7. A téma bude tým, že sa blíži 1. september, deň ústavy, a už avizujú rôzne politické strany, že treba zmeniť ústavu, tak téma bude sloboda prejavu v zmysle ústavy. Vážení priatelia, je to nasmiech, pretože sloboda prejavu v zmysle ústavy je nedostatočne zakotvená. A my sa budeme musieť skutočne vážne stretnúť a porozprávať sa a bod po bode si prejsť tú ústavu a zmeniť tú ústavu v náš prospech, lebo už sú signály, že sa ide meniť, ale nie v náš prospech. Bol článok pána Šeligu, ktorý hovorí o tom blablabla, ako treba zmeniť ústavu, že je zastaralá, že je 27 rokov stará, že ju predložil Mečiar a tak ďalej, blablabla. Ako mám ja veriť Šeligovi, nehnevajte sa, keď on je takzvaný slovesný plagiátor. Pán Šelík, ja som sa s ním stretol trikrát. Chcel som vystúpiť tiež, keď organizovali protesty za slušné Slovensko. Nedovolil mi. Povedal, že to není také jednoduché, že na to majú oni orgány, proste, že by to musel schváliť orgán. Tak som povedal, že niekto schváli, no jasné, že to bol pán Kiska v tom čase. Potom sme sa stretli v samoobsluhe na Mlynských doline. Tiež som ho prosil, že aby mi dovolil vystúpiť, lebo chcem proti generálnemu prokurátorovi predniesť argumenty ohľadne krádeže môjho rodinného domu. Zase mi nedovolil. Povedal, že on to nemôže, že to už je dopredu prichystané a tak ďalej. Tak ako môžeme veriť takým ľuďom, plagiátorom? No podľa mňa plagiátor není kto len opisuje diplomovú prácu, ale plagiátor je oveľa horší ten, kto klame, že je za slušné Slovensko a v tom čase už pripravovali politickú stranu. Dneskej sa už hlási akože spoluzakladateľ politickej strany Za ľudí. Tak to je politický plagiátor, viete, to je proste. Na strane druhej sa mi páči, že je tu Miroslav Petru, ktorý je šéfom hnutia za nové voľby a má perfektne vypracovaný projekt, ako by mali vyzerať nové voľby, proste volebný zákon. Len skrátke poviem, skutočne je to zase na smiech. Ha, ha, ha. Čakáme 4 roky, ak nás zase ďalší oklamu. Pripravia si, ak Matovič, nejaké divadielko, nejaké show. Ľudia naletia, možno, že ani nenaletia, ale voľby sfalšujú, aby bolo to opodstatnené, že bolo show. A zase môžeme 4 roky čakať. Nie, pán Petru má veľmi dobrý plán. Proste ako, ja ho tu nebudem teraz celý prezentovať, pretože to by bolo veľmi dlhé. Ako by sme volili všetci. Poslanci musia byť len vykonávateľia našej vôle. Ale nemôžu oni za nás písať ústavu, oni za nás robiť zákony a oni za nás všetko, tým, že si vypýtali raz za 4 roky náš súhlas. Nie, to sa musí zmeniť. Takže sloboda prejavu tu vôbec není, aj keď je v ústave napísaná, pretože ten zákon ústavný sa musí zmeniť, že musí byť tá sloboda prejavu zaručená vo verejnoprávnej televízie pre každého, kto o to požiada. Verejnoprávna televízia nemá slúžiť na premietanie všelijakých súťaží a zábavy a filmov a čo ja viem čoho. Veď potom na čo máme súkromné televízie? Súkromné televízie nech šíria zábavu, nech premietajú filmy, a verejnoprávna televízia by mala dať priestor občanom a neustále diskusie, diskusie, diskusie. To nevadí, že to niekoho nebaví počúvať. Ani túto reláciu nebaví každého počúvať.
vypisujeme ti, že vypisujete mi, že som blbeček, že na čo to vysielam, že aj tak nič nezmením. A nadávate mi do šielakých trolov. Nie, ja budem vysielať dovtedy, dokiaľ mi nevrátia ukradnutý rodinný dom, nevrátia mi 3 milióny pohľadávky, ktorú mi dlhuje firma LC Print Lučenec podľa právoplatných rozsudkov a dlh nezanikol. Dlh proste nezanikol, oni sú mi držní peniaze, ja som stratil rodinný dom, stratil som rodinu a budem vysielať, aj keď to bude pozerať len 10 ľudí, mňa to nezaujíma. Ale tak by mala fungovať aj verejnoprávna televízia. A práve preto sa my musíme do tej verejnoprávnej televízie dostať. A nie, aby ju zase obsadili nejakí slušáci za slušné Slovensko a tak ďalej proste. To sú nedôveryhodní politici. Teraz pri moci sa nehnevajte. Pán Fico mal pravdu, ja som není jeho obhajca, pretože mi nepomohol a 100 razy som mu písal a osobne som sa s ním stretol a držal som plagát na Devíne a slúbil, že mi pomôže ako právnik s tým domom, proste vysral sa na mňa. Ale v jednom mal pravdu, že za slušné Slovensko to bol organizovaný prevrat a čakali ste len na vraždu Jana Kuciaka. To je fuj, hnus, čo ste teraz pri moci. Aj včetne prezidentky. Zase Harabin má pravdu vo všetkom. Aj keď je pre mňa nepriateľná stará štruktúra, ale vo všetkom má pravdu teraz, čo sa deje. Proste podvodníci sú od Matoviča, plagiátori, proste predseda parlamentu, Čaputová prezidentka, proste všetci ste tam úplne neoprávnené, oklamali ste národ proste. A my nemáme inú možnosť, pretože sa mi smejete. No tak sa smejte. Ja budem dovtedy tu kvákať a vyzývať, dokedy nezorganizujeme ten 500-tisícový protest. Už vidíte z minulej relácie, že som mal, mám už miesto, kde môže 8.8. pozývam 8 ľudí. Je tam 8 stoličiek. Na začiatok ani netreba viac. 8 ľudí, ktorí ovládate väčšie množstvo skupín ľudí, jak na Facebooku, tak aj v civile. Ohláste sa. Mám podozrenie, že keďže sa nikto nehlási, že zase tieto moje relácie sa vysielajú jak kedysi Koloseo. Že od roku 2009 13 pozretí. Proste, že tie úzly tak blokujú eštebáci. Počúvajte, páni eštebáci, policajti, siskári, prestaňte blokovať túto reláciu. Veď ja som ozaj legitímny na to, ja som poškodený občan. Mňa okradli o rodinný dom, ktorý dostal Marko Čarali, taliansky občan, ako darček od Kočnera, od Trnku generálneho prokurátora. Veď to takto nemôžeme, pani Kolíková, ministerka spravodlivosti, idem vám písať list, tak sa spamätajte a proste dajte veci dohromady. Už nečakajte, že bude defenestrácia, proste, že vás budú ľudia linčovať. Prepáčte, že som sa rozčulil, ale blíži sa 17. november a okrem toho, že teda deň ústavy prejde za chvíľu, je to deň, na ktorý nikdy nezabudnem, pretože vtedy som si zozbieral 13 podpisov poslaneckých a potom to zatajili, že mi to nedávali ako poslanci. Na deň ústavy v priestore Národnej rady som zozbieral 13 podpisov od poslancov na prezidentské voľby. Vysvetlil som im, že idem preto, aby som sa dostal pred kamery, že nejdem vyhrať voľby, ale som mal tak dobrý program, že sa zlákli. A pán Danko proste si ich zavolal, že čo ste to podpísali a oni zobrali späť podpisy, aj keď to je nezákonné. Dankovi je vidieť, že nemá vysokú školu, pretože nemôže poslanec zobrať podpis späť, keď raz ho dá okrem rozhodnutia súdu. Musí požiadať súd, aby sa podpis zobral späť a nie takto to proste šeliak zamachlovať. Moja sťažnosť visí v Štrasburgu a v Štrasburg mi zase odpísal, že keďže som to poslal na nesprávnom tlačive zastaralom, tak nebudú prejednávať tú sťažnosť. Veď to je vrchol.
Pani poslanci, pán Radačovský, pán Uhrík, prosím vás, páni poslanci, europoslanci, pozrite sa na to, tu nejde o Jana Molnára a Čaputovu, že je tam neoprávnené, tu ide o právo a spravodlivosť. Veď prvá sťažnosť sa môže napísať aj na toaletnom papieri, predstavte si, takto mi to bolo povedané na deň otvorených dverí v súdnictve. Súd je potom povinný vyzvať a akceptovať, že prvýkrát ste to napísali vtedy a vtedy. A nie, že oni mi pošlu nové tlačivo, bo ja som to poslal na tlačivách správnych Európskeho súdu. Ale medzi tým vydali nejakú novelu toho tlačiva, tak mi poslali nové, ale keby som to vyplnil a poslal, tak už mi napísali, že nebudú počítať ten termín. A už je to premlčané. No, tak sme sa dozvedeli zase, že Slovensko kúpilo vakcíny na COVID-19 za 2 milióny eur. Pýtam sa, kto dostane provízie? Veď už sa konečne ľudia zamyslíme nad tým, že z každého obchodu je bežné v kapitalizme, že sa dáva 10% na provízia. A nehrajme sa na skovávačku, preto ani Fico, ani nikto proste od Mečiara počnú. Všetci sú ticho o tom, pretože na tom všetci bohatnú. Takže 2 milióny, neviem koľko budú stať tie vakcíny po 7 eur trebárs, tak 10% zo 14 miliónov je pekný peniaz. Niekto to dostane. Pani Remiašová zase sa chváli, že z Európskej únie dostaneme miliardu, aby sme napravili súdnictvo, nemocnice, zdravotníctvo a tak ďalej. A čo my potrebujeme podplácať sudcov, pani Remiašová? Že potrebujeme na to 2 milióny, teda miliardu z Európskej únie? Veď sudcovia by mali spĺňať určité morálne hodnoty a tam sa pozerajme. A láskavo spravte novelizáciu pre také prípady, kde bolo podozrenie, že bola svojvola. Pani Kolíková, ministerka spravodlivosti, nezapiera, že ľudia, sudcovia proste, že svojvoľne rozhodujú. Nepopiera to, dokonca navrhuje trest za ohýbanie zákona, ale pritom nechce spraviť novelizáciu, aby sa ľudia, ktorí majú podozrenie, že sa ohol zákon v ich prípadoch, aby sa znovu to prešetrilo. Veď v mojom prípade krádeže domu sú jasné argumenty, že to bola krádež. A že sudcovia rozhodovali podľa svojvôle, ľubovôle. Dokonca je tam medzi nimi aj sudca, ktorý v krajskom súde rozhodoval a zamietol moje žaloby. A pritom je obvinený teraz z tej kauze Kočner. Takže treba viacej sa nad tým zamyslieť. Posledné minúty chcem venovať Koloseu, ale dovolím si citovať určité pasáže, pretože nerad by som to skomolil tým, že to budem hovoriť na spameť. My sme posledné Koloseo, čo vám ponúkam linku, to je z roku 2009, tak ja by som vám ocitoval, že o čom sme vlastne hovorili. Ja ešte tu mám poznámku, že prezidentka podporila dúhový príde. No tak viete čo, tak to už kde sme? Kde sme, že budeme lesbičky zoštátňovať a podporovať a gejov a proste transexuálov a podobne? To ma, nech je to ich súkromná vec a nie verejne. Pre Boha živého však sa porušuje kresťanský princíp. Však je to jasné, že čo sa tým sleduje. Sleduje sa, aby tu vznikla Amerika. Ale Amerika v tom negatívnom zmysle, aby ľudia, mladí ľudia stratili rozum a proste pri lesbičkách, gejoch a transexuáloch proste sú úplne od reality a potom jasne, že budú hlasovať za tie pravicové debilné zákony a tak ďalej. Zákony už by nemali poslanci proste navrhovať a ani schváľovať, oni by mali byť len organizátori. Tak, jak to pán Petru má spracované, veľmi dobre to má spracované. Takže prázdninové Kolesovo bolo retrospektívne. Prešlapujeme na jednom mieste, alebo robíme pokroky pred 11 rokmi, vážení priatelia. Jose Ortega je autorom esejí Zbúra davov.
V ňom píše, že davový človek je sformovaný narýchlo z niekoľkých úbohých abstrakcií a myslí si, že má len práva bez povinnosti. Elity sú zase ľudia bez svedomia, ktorí sú zgrupovaní do tajných spolkov, zneužívajú davových ľudí vo svoj prospech a obohacovaním sa na úkor ľudu vytvárajú zisk bez pridanej hodnoty. Počujete? Zisk bez pridanej hodnoty sa vytvára z ničoho. Sociálny zmier zabezpečujú doktrinári, to sme my, ktorí si ctia zákony, spravodlivosť a majú jasnú predstavu o spravodlivej spoločnosti, vedia, že okrem svojich práv majú aj povinnosti voči ostatným občanom a voči štátu. Elity, papaláši, vykoristujú davových ľudí, ovládajú verejnú mienku a prenasledujú doktrinárov, aby zabránili odhaleniu genocídy nadbytočných ľudí pre biznis. Vážení, to najväčšia genocída už je teraz, ten COVID-19. Taká je holá pravda. Počas našich 15 diskusí sme vyslovili myšlienky, že ľudia ostávajú ľuďmi len pokiaľ si navzájom rešpektujú základné ľudské práva. Inak sa stávajú zvieratmi. A v tom prípade by polovníci mali vedieť, ako vyčistiť revír. Na výkon spravodlivých rozhodnutí v boji proti systémovej korupcii je potrebné zaviesť triumvirát. Áno, vážení občania, triumvirát. Traja sa ťažšie uplatia ako jeden. Je nutné oddeliť fiktívny kapitál od reálneho kapitálu. Každý musí pridať hodnotu do spoločnosti. Nemôže niekto raz ukradne peniaze, nakúpi si 100 bytov a potom sa priživuje. Veď to sú príživníci. Je treba vrátiť moc späť do rúk ľudu prostredníctvom referenda. Odstrániť kvórum platnosti. Pred 11 rokmi, vážení, kliknite si na tú linku. Pred 11 rokmi sme toto hovorili a preto máme o pozeraní len 13 ľudí alebo 20 ľudí, lebo to nepustia ani bohovi tie tajné služby. Hlavným opatrením proti možnému krachu štátu je zaviesť podmienené plánované trhové hospodárenie. Je nutné znárodniť prírodné zdroje. Nemôžu byť predmetom podnikania. Takisto verejné financie nemôžu byť predmetom podnikania. Je to neopodstatnené zvýhodňovanie. Už sme to minule hovorili. Je potrebné zriadiť inštitút na ochranu ľudských práv a demokracie. Nemá kto prešetrovať príbehy občanov. Nefunguje tu proste žiadny inštitút, ktorý by prešetroval príbehy občanov, lebo súdy nerozhodujú o tom, aký je príbeh. Súdy rozhodujú súlad so zákonom, bodka. Už som to minule hovoril, že musíme zmeniť ústavu. Sociálny zmier musí zabezpečovať sociálny vzorec zisku. Nemôže niekto proste za to, že je šikovný a vie dobre oblafnúť, proste náklady má takto a zisk má takýto a všetko si nechá. Nie, musí tu byť nejaká rovnováha. Proste rovnováha musí byť. Zo zákona musí byť zabezpečená sloboda prejavu, slobodný prístup k verejnoprávnym médiám pre aktívnych občanov, doktrinárov občianskej združenia. Je treba jasne formulovať zákaz prenasledovania. Akýmikoľvek nástražnými ekonomickými, fyzickými alebo psychickými systémami, alebo sa zneužíva plynutie času psychickým vyhľadovením a smrťou bezdomovcov. Vážení priatelia, ja bojujem o tú rovnováhu. Musí nastať rovnováha. Proste nemôžeme už prijať takú hru, že politici sú viac. Vieme, že do politiky sa chodí teraz kvôli peniazom, kvôli biznisu. Proste naberú sa pôžičky, naseká sa reklama a snažia sa politici nás oblafnúť. Ešte pokiaľ je to také, že nás idú oblafnúť, tak hej, ale pokiaľ už je tam vražda alebo prenasledovanie, ja som prečo není v politike, aj keď sa snažím od
nežnej revolúcie, ešte pred nežnou revolúciou v 86. som založil občianske združenie Nezávislé videofórum občanov s cieľom založiť nezávislú občiansku televíznu spoločnosť Notes. Mne poslal peniaze vtedajší prezident Reagan a mám tie videoklipy na tomto. A tajné služby tam poslali dvojníka a preto si Paľo Rusko zabezpečil markízu. Tak mu treba vraj je bezdomovec. Takže prosím vás, šírte toto video nejakým spôsobom a nezabudnite, 8.8. sú zabezpečené priestory pre 8 ľudí. Vyberieme 8 ľudí, kvalitných ľudí. Pán Petru by bolo dobre, keby tam bol medzi nimi ohľadne tých volieb. A začneme zostavovať novú ústavu. Začneme vysielať, pokračujeme každý nepárny deň, sa budeme stretávať a vysielať. Ale budeme zároveň aj zostavovať novú ústavu, lebo ústava musí vzniknúť od nás dola. A nie zase, aby nám politici naservírovali nejakú ústavu, ktorá nemá zakotvené ani základné právo na život. Pretože už v minulej relácii som hovoril, že naši dôchodcovia sú zavretí a umierajú zo žialu, nie z covidu. A nemá základné ľudské právo, sloboda prejavu zakotvené takým spôsobom, aby mal každý, kto má záujem, priestor vo verejnoprávnej televízii.